Napätie medzi Ruskom a Západom sa opäť vyostruje. Ruský minister zahraničných vecí Sergej Lavrov ostro zaútočil na európske krajiny aj Spojené štáty, keď vyhlásil, že Európa sa stáva významnou hrozbou pre medzinárodný mier a bezpečnosť. Jeho vyjadrenia prišli v čase, keď pokračujú diplomatické snahy o ukončenie vojny na Ukrajine. Rokovania pod vedením Spojených štátov boli dlhodobo poznačené aj napätím na Blízkom východe po februárovom konflikte medzi USA, Izraelom a Iránom. Počas júnového samitu G7 sa však svetoví lídri vrátane amerického prezidenta Donalda Trumpa zhodli na spoločnom vyhlásení, ktoré sa venovalo aj situácii na Ukrajine. Krajiny G7 podporili zvýšenie dodávok systémov protivzdušnej obrany pre Kyjev a zároveň avizovali ďalšie sprísnenie sankcií proti Rusku s cieľom zasiahnuť jeho vojnovú ekonomiku. Lavrov reagoval kriticky aj na postup Washingtonu. Pokiaľ ide o Spojené štáty, súdiac podľa ich konania, zdá sa, že sa vzdávajú akéhokoľvek nároku na rolu objektívneho sprostredkovateľa a namiesto toho sa uberajú cestou eskalácie sankčného tlaku na Rusko, vyhlásil šéf ruskej diplomacie počas stretnutia so zahraničnými veľvyslancami v Moskve. Následne adresoval ostrý odkaz aj európskym krajinám. Európa sa zas stáva významnou hrozbou pre medzinárodný mier a bezpečnosť. Podľa Lavrova je dôvodom pokračujúca vojenská pomoc, ktorú európske štáty poskytujú Ukrajine. Americký prezident Donald Trump po návrate do Bieleho domu v roku 2025 opakovane vyzýva Moskvu aj Kyjev na rokovania o ukončení konfliktu. Napriek viacerým diplomatickým iniciatívam však zatiaľ nedošlo k zásadnému posunu. Ukrajina odmieta akceptovať maximálne požiadavky Moskvy, zatiaľ čo Rusko z nich nechce ustúpiť.